Takže ukážeme si, ako narysovať pravý uhol 90 stupňov bez použitia uhlomera. Dajme tomu, že na túto priamku si chcem narysovať kolmu. Začnem tým, že si zvolím dva body na tej úsečke. Môžem si ich nazvať A, B. Zoberiem si kružidlo a naberiem si oblúk väčší, ako je polovica vzdialenosti medzi tými dvoma bodmi. A spravím si oblúk z jedného bodu, z druhého bodu spravím oblúk a vzniknú mi tam dva priesečníky. Tieto keď spojím, tak získam priamku, ktorá je kolma na tú pôvodnú. Tu mám pravý uhol. Takže použili sme obidva oblúky z bodu A aj z bodu B rovnakej veľkosti, rovnaký polomer, stále sme mali v kružidle tú istú vzdialenosť a preto nám tá kolmica prešla presne stredom úsečky AB. Tento priesečník je zároveň stred úsečky AB. Ono je to dôležité niekedy, keď chceme ísť presne cez ten bod. Keby sme tie oblúky dali rôzne veľké, napríklad, že z toho bodu B by som spravil menší, a teraz mi tu vzniknú dva priesečníky, ja ich spojím, to bude tiež kolmá úsečka, tá kolmica je tam taká istá, tiež je to 90 stupňový uhol, akurát sa mi to nepretína v strede. Ukážeme si ešte druhý spôsob, ako spraviť kolmicu bez uhlomera, len s použitím kružidla. Máme priamku, na ktorú chceme spraviť kolmicu. Vyberiem si nejaký bod mimo tej priamky, hoci kde, nazvem si ho bod A. Zoberiem si kružidlo a už tam nejakú veľkosť mám. Je úplne jedno, aká tu bude veľkosť, len chcem, aby som preťal tú priamku. Tak. Tou kružnicou som si preťal priamku na dvoch miestach. Môžem si tie body nazvať B, C. Teraz, keď spojím bod C s bodom A, vytvoril som nejakú priamku a tá mi pretla tú kružnicu tuto v ďalšom bode, dajme tomu D. A teraz tie body B a D, keď spojím, tak mám kolmicu na tú moju priamku, ktorú som chcel. Tuto bude pravý uhol. Pri tomto postupe sme vlastne využili to, že keď máme nejakú kružnicu a do nej vpísaný obdĺžnik, tak keď si tam nakreslím uhlopriečky, tak tento bod bude stred aj tej kružnice, aj stred tých uhlopriečok a to isté sme vlastne využili tu, že sme si zvolili nejaký bod, nakreslili kružnicu, potom ako keby doplnili ten obdĺžnik a vieme, že obdĺžnik má pravé uhly. Tak, ako ďalšie si ukážeme, ako narysovať 60 stupňový uhol. Dajme tomu, že tu máme priamku a na túto priamku chceme spraviť ďalšiu priamku, ktorá bude pod 60 stupňovým uhlom. Začnem s tým, že si na tej priamke nanesiem jeden bod, dajme tomu A. Zoberiem si do kružidla nejakú veľkosť, úplne ľubovoľnú. Pichnem do bodu A. Spravím oblúk. Tu mi vznikne bod B na ďalšom priesečníku. Z bodu B zoberiem znovu ten istý oblúk, to musí byť tá istá vzdialenosť. To vidíme tým, že som prešiel presne cez ten bod A. A tu hore mi vznikol v priesečníku bod C. To, čo nám tu vzniklo ABC, je vlastne rovnostranný trojuholník. Všetky strany má rovnaké, odtiaľ to rovnako ďaleko sem, ako sem, ako sem. To znamená, rovnostranný trojuholník, vieme, že každý uhol má 60 stupňov. Takže si narysujeme túto priamku. A tento uhol má 60 stupňov. Tak, teraz si ukážeme, ako zostrojíme os uhla. Tu mám nejaký uhol, neviem, aký je veľký. Začnem s tým, že si spravím oblúk. Vzniknú mi tu dva body, dajme tomu A a B.
dajme tomu vrchol uhla, nech je C. Ten oblúk som tam robil preto, aby som získal body A a B, ktoré sú rovnako vzdialené od bodu C. Preto je jedno, aký veľký je ten oblúk. Mňa len zaujíma, že či tie body A a B obidva sú rovnako vzdialené od bodu C. Teraz si vezmem znovu kružidlo, spravím oblúk z bodu B a z bodu A. Pri tomto je veľmi dôležité, aby tie oblúky z bodu A aj z bodu B mali rovnakú veľkosť. Opäť je jedno, ako sú veľké, ale musia byť rovnako veľké obidva. Tu mi vznikne priesečník, dajme tomu bod D. Takže máme ten bod D a ten už leží na osi uhla, čiže len to spojím s bodom C. A tu mi vznikla os uhla. Tá os uhla mi ten uhol rozdeľuje presne na polovicu. Tento uhol je rovnako veľký ako tento uhol.